Ja sa volám Martin a pracujem v školskom manažmente a zaujímam sa a veľmi ma bavia rôzne inovácie v školstve a niečo na tú tému vám poviem. Začnem takou krásnou malebnou fotkou z centra Bardejova, kde je naša škola a zaujímavá je možno tým, že združuje tri školy do jedného balíka. Je to základná škola, bilinguálne gymnázium a potom aj základná umelecká škola. Čiže u nás decka, keď prídu ráno do školy, tak sa vzdelávajú a popoludní sa môžu rozvíjať aj umelecky. Toto je tá malebná školička. A toto sú tri zložky našej školy. Gymnázium, základná škola a umelecká škola. Ale o čom chcem dneska hovoriť? Chcem sa s vami zamyslieť nad otázkami, na čo je vlastne škola a čo robí. Dáte mi asi za pravdu, že škola má v rukách veľmi delikátnu časť našej populácie, nášho národa a škola má tú mladú generáciu sprevádzať, rozvíjať, formovať. A moja otázka je, že či to naše školy robia. Či to vedia robiť a chcem sa trošku pozrieť aj do budúcna, lebo mnohé školy dnes sa pozerajú dozadu a namiesto toho, aby sa pozerali dopredu, pretože školy majú pripravovať mladých ľudí pre budúcnosť. Máme sa zamyslieť nad tým, že čo bude naša generácia potrebovať o 20 rokov. Úplne presne nevieme, ale vieme, že budeme potrebovať rozvíjať 4 veci. Prvá vec, naše decka budú musieť vedieť rozprávať v cudzích jazykoch, budú musieť vedieť spolupracovať v tímoch, budú musieť ovládať informačno-komunikačné technológie a budú musieť sa vedieť prispôsobovať. Otázka, sa porovnáme so smetom a či toto naše školy dokážu, tento smiešný graf ukazuje, že nie. V akýchkoľvek medzinárodných meraniach v súčasnosti naše školy zlyhávajú. Nevieme konkurovať svetu. A otázka nášho tímu bola, že čo s tým chceme robiť? Akým spôsobom nastaviť školu tak, aby tieto zručnosti, aby to, čo budú naše decka potrebovať, aby sme ich vedeli v budúcnosti na to pripraviť. Tak my sme si povedali, že postavíme bilingválnu školu a dali sme si za takú prvú úlohu, že nájdeme si partnerov v zahraničí. Naša škola získala tri partnerské školy, ale nadviazala partnerstvo s gymnáziom alebo s St. John Bosco College v centrálnom Londýne. Potom na západ od Londýna v meste Reading sme získali druhú partnerskú školu a našli sme jednu z najlepších britských škôl stredných v Čerci, to je na juh od Londýna. Tá patrí medzi 15 najlepších britských škôl. A čo sme si povedali, všetci naši študenti, všetky naše decka musia do tých škôl pravidelne chodiť tak, aby rozvíjali autentický, skutočný dnešný novodobý jazyk. A nielen to, začali sme pracovať na medzinárodných projektoch, tak aby sme dokázali vytvoriť aj medzinárodné týmy, aby naši študenti v týchto medzinárodných týmoch mohli spolupracovať a aby rozvíjali aj ten rozmer alebo tú zručnosť, ktorá sa volá teamwork alebo tímová práca. Keď medzinárodné inštitúcie merali túto zručnosť u nás v našich školách, tak prišli na to, že sme v rámci Európy sme úplne na chvoste. Preto robíme také aktivity u nás v škole, aby naše decka boli zapojené do tvorivých medzinárodných projektov, aby vypracovávali projekty na otázky, ktoré dneska pália, ktoré dneska trápia súčasnú Európu. Tak tu môžete si pozrieť, ako naše decka buď v Anglicku, alebo anglické decka u nás pracujú v takých menších tímoch s našimi študentami. Čiže to je druhá vec. Tretia vec, informačno-komunikačné technológie. Dneska už aj každý lekár, každý vodár, každý vodič autobusu, aj to, čo vidíme tu, vlastne vidíte informačno-komunikačné technológie a za 20 rokov to bude musieť ovládať každý. Či sa nám to páči, či nie, či budeme smerovať viacej k humanitným vedám, alebo k medicíne, alebo k prírodným vedám, všetci sa budeme musieť byť v týchto veciach zruční. Čiže aj toto sa snažíme v našej škole trošku viacej forsírovať, aby sme čím viacej ovládali tie informačno-komunikačné technológie. Nestačí to, preto sa snažíme nielen pre študentov, ale aj pre našich kolegov, pre pedagógov, pre profesorov, snažíme sa pripravovať medzinárodné podujatia tak, aby sme sa navzájom zdieľali, aby sme sa jeden od druhého učili
ako lepšie pripravovať novú generáciu, ako lepšie vzdelávať. Vymysleli sme si takú medzinárodnú konferenciu, ktorú voláme, že Go Bilingual alebo Go Bilingual. Tento rok už pripravujeme štvrté kolo. Na túto konferenciu nám chodia prednášať šikovní novátori v školstve z Británie, z Ameriky. Naposledy boli u nás profesori z britských aj amerických univerzít, aj stredných škôl a okrem toho nám prednášali aj americkí študenti z veľmi renomovanej univerzity Notre Dame, ktorí nám nastavovali zrkadlo a vlastne nám, učiteľom, hovorili o tom, čo pre nich znamená inšpiratívny učiteľ. Toto bola jedna z najsilnejších prednášok pre nás všetkých pedagógov. A všetky tieto aktivity vlastne smerujeme k tomu, aby sme postavili takú školu, ktorá bude vedieť odpovedať na otázky doby. Snažíme sa vytvoriť taký školský program, ktorý bude zaujímavý, jedinečný a bude prínosom pre naše decka. Jedna z takých našich inšpirácií je škola v Čerci. Oni ten svoj program zhrnuli do takej desiatky, ktorú volajú Selection 10. Vy si ju môžete pozrieť a neviem, či to stihnete všetko za 20 sekúnd prečítať, ale je to proste taký program, ktorý vyzýva decka a vedie decka k tomu, aby sa nebali, aby boli odvážni, aby spolupracovali, aby sa navzájom dokázali učiť, aby podstupovali výzvy, aby boli čestní a tak ďalej. Toto je tá Selection 10. A našli sme jeden program, ktorý sa volá IB Diploma. Je to jeden z najlepších vzdelávacích programov na svete pre stredoškolákov. Týka sa posledných dvoch ročníkov strednej školy a je to program, ktorý jednak vychováva a jednak vzdeláva. A veľmi zaujímavou jeho časťou sú také tri veci, volá sa CAS, a to je kreativita, aktivita a verejná služba. Tie sú integrované do vzdelávania a okrem toho, že decka pripravujú akademicky, tak decka rozvíjajú a formujú. A tento program chceme dotiahnuť aj do Bardejova. Tešíme sa na to. Všetko dobré.